Dámy a páni, vítam vás na tomto briefingu opozičných strán, ktoré spolu prinášajú a chceme vysloviť výzvu vláde Slovenskej republiky, aby sme konali v prípade obľudnej veci, ktorá sa deje počas vojnového konfliktu, ktorý stále prebieha medzi Ruskou federáciou a Ukrajinou. Vítam tu kolegov z opozície. Prebiehajúci vojnový konflikt na Ukrajine má okrem toho hrozného vojnového prejavu zabíjania bezbranných ľudí, civilistov, bytí rozstrelané raketami, vybuchnuté nemocnice, reštaurácie, divadlá. A toto prebieha už 4 roky a je to pre nás všetkých nepochopiteľné. Zvlášť, ak sa medzinárodné spoločenstvo usiluje o mierové rokovania. A zvlášť, keď aj nastanú mierové rokovania medzi Ruskou federáciou a Ukrajinou, tak vidíme, že Ruská federácia útočí ešte aj počas dní rokovania na civilnú infraštruktúru. Znovu vidíme rozstrelané byty, elektrárne, ľudia mrznú, životy zničené. Ale okrem tohto všetkého, verejnosť nevidí jednu obľudnú stránku tohto vojenského konfliktu a to, že Rusko kradne z Ukrajiny deti. Toto je naozaj niečo, čo keď si predstavíme, tak sme zhrození, prečo sa to deje. Samotný Ruský úrad pre práva detí z júla 2023 uvádza, že presunulo len za pár mesiacov od invázie na Ukrajinu na svoje územia 4,8 milióna ukrajinských občanov, vrátane 700 000 detí. Ukrajinským úradom sa doteraz podarilo kvôli nedostatku informácií identifikovať len 20 000 takýchto detí. To znamená, že tu sú 100 000 ďalších, ktoré sú takto unesené. Rusko sa voči nim správa znovu obľudným spôsobom. To, čo sme už v histórii zažili, keď Turci unášali slovenské deti a vychovávali ich proti Slovákom a vychovávali ich do cynických a strašných bytostí, ktoré boli ešte horšie ako Turci. Sme hovorili poturčenec horší Turka. A takto Rusko mení identitu ukrajinským deťom a robí z nich roboty, ktoré majú bojovať proti vlastnej krajine. Dám teraz priestor kolegyni Plavákovej, ktorá sa práve vrátila z, myslím, Štrasburgu, či v Bruseli ste boli? V Štrasburgu na rokovaní parlamentného zhromaždenia Rady Európy. Aj k tejto téme. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ako kolega uviedol, ja som sa práve včera večer vrátila z rokovania parlamentného zhromaždenia Rady Európy, kde sme sa venovali práve aj týmto otázkam a pravidelne sa im venujeme. Či už je to špeciálny tribunál pre zločiny agresie proti Ukrajine, alebo situácia ukrajinských detí, ktoré boli unesené a deportované do Ruska. Čo sa týka špeciálneho tribunálu, tu sme špecificky v situácii, kde v podstate ani nerozporujeme, alebo nie je debata o tom, či bolo porušené medzinárodné právo, alebo čo sa odohralo. To je jednoducho fakt. Rusko porušilo medzinárodné právo svojou vojenskou agresiou a útokom na Ukrajinu. Venujeme sa však otázke odškodňovania, kde sa aj na pôde Rady Európy vďaka snahe mnohých štátov vytvoril odškodňovací mechanizmus, do ktorého sa už do dnešného dňa zapojilo 136 000 jednotlivcov a organizácií. A čo je smutné je, že Slovensko sa doposiaľ nepridalo k medzinárodnej komisii, ktorá má práve rozhodovať o týchto odškodneniach a náhradách voči ľuďom, na ktorých boli páchané tieto zverstvá a stále sú na nich páchané. Mali sme tiež stretnutie Európskej siete poslaneckej, ktorá sa špecificky venuje situácii ukrajinských detí, či už tých, ktorí sú na okupovaných územiach, alebo tých, ktorí boli odvlečené do Ruskej federácie. Ako už bolo uvedené, naozaj sú na nich páchané tie najhoršie zverstvá. Sú vlastne menená ich identita tak, aby boli nastavení voči Ukrajine, sú militarizované, zapájané do všelijakých vojenských výcvikov, nehovoriac o tom, že sú aj adoptovávané do rodín, kde vôbec nepatria, pritom majú svoje rodiny na Ukrajine. Ja som sa v minulosti aj stretla s niekoľkými takýmito deťmi, ktoré sa podarilo zachrániť a tie príbehy sú naozaj hrôzostrašné a máme tu 10 000 ďalších detí, ktoré zostávajú v týchto rôznych podmienkach a tým treba zásadne pomôcť. Na to vznikla vlastne aj medzinárodná koalícia na pomoc návratu týchto detí a to je ďalšia smutná vec, že Slovensko sa do tejto iniciatívy nezapojilo. Ja už tomu naozaj nerozumiem. Podľa mňa je to totálna hanba a ja vždy, keď sa zúčastňujem týchto stretnutí, tak naozaj mi je veľmi ľúto, že Slovensko sa nedokáže do týchto
opatrení, do tejto pomoci nejakým spôsobom zapájať. A to, aj akým spôsobom vyjadrujú tu koaliční poslanci a poslankyne svoje postoje v týchto otázkach, to je alarmujúce. My už sme tu predkladali aj uznesenie, ktoré sa týkalo špecificky detí unesených, ale predkladali sme aj uznesenie, ktoré sa týkalo obľudného útoku na detskú nemocnicu Ohmad-Dyd v Kieve. Ja som v tej nemocnici aj bola a to naozaj, ja neviem, že čo existuje horšie ako to, keď niekto proste spácha raketový útok, vojenský útok na nemocnicu, v ktorej sa liečia napríklad onkologicky choré deti. A tu koaliční poslanci a poslankyne neboli schopní zahlasovať za toto uznesenie. Však skúste si položiť tú otázku, že prečo? Že čo je toto vlastne? Aký môžu mať dôvod, prečo takéto niečo nedokážu podporiť? A to sa rovnako týka zapojenia do všetkých týchto iniciatív. Prečo sa nevieme zapojiť do medzinárodnej koalície, ktorá má pomôcť týmto deťom, ktoré sú úplne že v najhorších situáciách? Ja nerozumiem, naozaj nedokážem pochopiť, prečo nie sme schopní sa do toho zapojiť. A ja sa teda pýtam aj vlády a koaličných poslancov a poslankyne, lebo oni tak veľa hovoria o tom, že oni sú teda za ten mier a podobne, že sú naozaj za mier? Alebo toto je všetko v prospech Ruskej federácie a Vladimíra Putina? Lebo ak by boli za mier, tak by boli schopní sa pripojiť do týchto iniciatív. Ale zatiaľ teda nie sú. A práve preto ich opakovane vyzývame aj prostredníctvom tohto uznesenia, aby sa Slovenská republika do toho zapojila. A tak môžu ukázať teda, že či sú za mier alebo za Vladimíra Putina. Ďakujem veľmi pekne a odovzdávam slovo kolegyni Kolíkovej. Vážení páni, ja veľmi pekne ďakujem pánovi poslancovi Škripekovi z KDH za túto iniciatívu. A táto iniciatíva je o viacerých symbolikách. Prvá symbolika je, že tu spoločne stojíme ako silný opozičný blok, ktorý má jasno v kľúčových veciach demokracie, právneho štátu aj ľudských práv, aj v medzinárodnom kontexte. A spoločne nám záleží na tom, aby sme aj s koalíciou teraz vyslali signál, že na jednej veci by sme sa mali vedieť zhodnúť aj s koalíciou. A to, že ochrana detí je pre nás spoločne jednoducho naozaj tým záujmom, o ktorý nám ide tu doma, ale aj u nášho suseda na Ukrajine. Ak stovky tisíc ukrajinských detí bolo unesených do Ruska, toto by nemalo byť ľahostajné na Slovensku nikomu. My v opozícii v tom máme jasno a preto tu takto spoločne stojíme. A myslíme si, že je dôležité, aby Slovensko sa pridalo k iniciatíve, ktorá toto odsúdi a bude robiť kroky k tomu, aby sa jednoducho tieto unesené deti našli a vrátili späť na Ukrajinu k svojim rodinám. O toto nám teraz ide a na tomto by sme mali mať zhodu naprieč celým Slovenskom aj s koaličnými poslancami. A preto ich spoločne vyzývame, aby sa k tomuto pridali.